Voľby sú príležitosťou vyjadriť slobodne svoj názor na spoločnosť, jej politiku, na potrebu ľudí. Nemali by sme ich podceňovať. Áno, máme aj politický systém. Krvú daň musím splačiť. Hrdý na svoju rodnú zem, ktorej budú na veky šťastní. Všetci chápeme, že peniaze sú aj hodnotou úspechu, ale dokážeme správne a zodpovedne oceniť mieru prospešnosti a potrieb. Ak chce súčasný svet riešiť stav, do ktorého sme sa dostali kvôli financiám, budeme musieť riešiť najmä zlyhávanie morálky do komise přijata. civilizácie. Haščák vysvětluje Malchárkovi, že Bubeníková udělala prostků hodně, například provize 100 mil. Če za privatizaci paroplynové cyklu, provize za SNŽIAR nad Horním a z mnoha dalších věcí a nemohou ji jen tak dovolat z komise. Kolik stáli poslanci? Jirka Malchárek skládal Jaroslav Haščák účty z parlamentní matematiky. Musel mu garantovat určitý počet poslanců. Podle odposloucháván rozhovorů Haščák Malchárkovi přikázal, aby dal poslancům nějaké peníze a hlavně, aby jim hodně sliboval a uvařil je na slibech. O Stanislavu Kropilákovi. V súčasnosti nás peniaze najmä ponižujú. Robia z nás sluhov cudzích záujmov. Nie je lepšieho dôkazu, ako je súčasná svetová kríza. Honba za ziskami, blahobytom, jedných na úkor všetkých ostatných. To nie je dobré. Morálne to nie je ani z hľadiska všeľudských hodnôt. Karol Župa dostal od Haščák 4 mil. Kč. Robert Nemcic zaplatil ho také Haščák. Mohumil Hanzl je problematický. Malchárek mu slíbil, že mu prodá velké pozemky SZP v Trenčíně za 40 českých korun lomítko M. Druhý Malchárek tvrdí, že jen když to prodá, tak vydělá 100 mil. Kč. Hanzl chce kromě toho subdodávky na 10 pro SAP vse v hodnotě 50% zakázky. Si zopakoval svoje krédo. Myslím národne, cítim sociálne. Je najsilnejší šéf, uchmatne najviac banánov a všetky opice. Ostatní samci závidia a pripravujú prévrat. Ďakujem vám za všetko, čo ste urobili pre ľudí a tými pre našu domovinu, Slovenskú republiku. Úprimne vám želám. Ale svet je najsilnejší šéf, odkedy vládne sa mu chce, už len to, čo sa mu chce. Má všetky super samice a dobre si ich stráži. A má jedno heslo, ktoré poteší, že žiť a nedá žiť. O čom sníva opičák, o najlepších opicách, o nich sníva opičák, tým ho nezničia. O čom sníva opičák, o najkrajších samicách, o nich sníva opičák, tým ho nezničia. Ale dovtedy sa ľudia v zložitých situáciách dovolávali zdravého sedliackého rozumu. Pri našich stretnutiach sa ho dovolávate aj vy, drahí spoluobčania, a dovolávate sa ho právom. Odmietate politické šarvátky, nespravodlivosť, lož, ohováranie, podvody, ubližovanie nevinných. Aj vy ste, aha, tu sú vrahá. Spokojný ste? Chlapci, pomáži, aha. To je jeden. Resuscitácia, rýchlo, proti kresťanu! Človek mŕtvy. Zahábite! Pekne, chlapča, tu teraz. Kde je hlava? Kde je hlava?
Úprimne vám želám rok hojnosti i viery vo vlastné síly. Vinšujem vám zdravie, šťastie i Božie poženie. Vinšujem vám dobrých susedov, priateľov. Hospodárstvo tejto krajiny závisí nie od Ameriky a nie od toho, ako rozhodnú kde mimo nás, ale od toho, ako rozhodne slovenská vláda. Vytýkajú Tisovi, vytýkajú celej slovenskej vláde z 39., že na slovo poslúchala Nemecko, ale čo robia súčasné vlády od 93. až po súčasnosť? Znížili sme produkciu potravín až natoľko, že väčšinu potravín musí Slovenská republika, ktorá ich ešte nedávno vyvážala, dovážať. Zlikvidovali sme svoju energetickú základňu natoľko, že keď predtým sme elektrickú energiu vyvážali, dnes ju musíme dovážať. Ja sa pýtam, čo bude nasledovať? Čo ešte všetko zlikvidujeme, aby sa zo Slovenskej republiky stal skutočný satelit, ale v tomto prípade asi nie Nemecka, možno Spojených štátov, ale určite satelit izraelský. Áno! Preto dnes môžeme rozhodovať, komu dať svoj mandát, aby nás zastupoval i reprezentoval. Že Fico nalákal slubmi, že stiahne týchto vojakov z okupačných misií, nemalé percento voličov, doteraz tak nespravil. Slovenské vojska pomáhajú chrániť americké zadky a ľudia mu to nevedia zrátať. Ale musíme si však uvedomiť, že celospoločenská, morálna a duchovná kríza tu nie je od jesene minulého roka, ani neprišla z Ameriky. Táto hlboká a pretrvávajúca kríza na Slovensku dorazila 29. augusta 1944, keď sa zradná časť slovenského národa postavila proti vlastnému štátu a proti svojmu jedinému a veľmi dobrému prezidentovi, pánovi doktorovi Jozefovi Tisovi. Čo my ale chceme, keď tu máme premiéra, ktorý všetko vie, všade bol a všetko videl a ktorý na jeseň minulého roku ani napriek tomu, že má všemocnú tajnú službu, nevedel odháhnuť, že čo skoro tu bude kríza. Ako je možné, že takýto skvelý, inteligentný, rozhladený premiér bol vo Vietname podľa informácií z Nového času rokovať o tom, aby k nám prišlo 50 000 Vietnamcov, ktorí by zaplnili voľné miesta na pracovnom trhu. Áno, budeme si musieť od neduhov odpomôcť. Všetci predsa vieme, čo je dobré a čo je zlé.